keď nie si v diete na súťaž, tak je to OK, hej. Ja nehovorím, že idem do Teska a kúpim si 5 šišiek, ty kokos, že veď neidem na súťaž, nie. A potom sme postupne zvyšovali kalórie. Tak ako sme ich znižovali, tak sme ich aj zvyšovali, hej. Ja si vždy nájdem čas na jedno. Stála niekde, hej, a zrazu, že 76. Sa pozerám, že kto kričí moje čísla, že to čo je. Najnechutnejšia vec je, že ušetrím, to bude super. Viem, prečo to toľko stojí a podľa mňa by to malo byť zadarmo. Poprípade by vám mali dať ešte aj peniaze za to, že to zjete. Ja som dneska jedol 4 dní starú rýžu, ešte bola dobrá. Ja si deň vopred nevarím. Paťka, čo sa týka stretchingu, rozcvičky a tak ďalej. Pohľad hovorí za všetko. Ty sa rozcvičíš väčšinu viac ako cvičíš. Ja to bohužiaľ nepraktikujem, lebo som lenivá a blbá, ale vy by ste mali. Že ako čo? Ona preto chcela byť v strede, aby sa videla. Nie, môj nápad to bol, aby sme ju bombardovali z druhej strany, aby sme... No chlapci, ako... Dlho očakávaná Patricia Ferencová, majstrov, vedte si to. Takže vítam vás pri ďalšej časti Na titul podcastu. Dnešná časť bude zaujímavá tým, že spovedať budeme dvaja. Sa snažím byť na hlas. Spovedať budeme dvaja, je tu Patrik a je tu Paťka. Vydáme tam aplaus v postprodukcii. Takže vítam ťa tu, Pati. Ďakujem. To nestriham inak. Pohode. Predstav sa nám aj všetkým neposlucháčom, sledovateľom, followerom. Takže ja som Paťa. Súťažím teda v ICN-ku momentálne v kategórii Wellness Fitness, kde je vlastne dominantná tá spodná časť. A mám teda 19 rokov, brigadujem. A to je asi tak všetko. Vo voľnom čase teda občas cvičím, keďže chodím aj na súťaže. No. Majky, doplň k tomu nejaké úspechy, lebo ona je skromná. No ja sa úspechy zľave neviem. No tak naša Paťka ja povie som... úspechy, ako je? V roku, v 2024 som začala súťažiť v ICN-ku a tam som vlastne... Takto to zrobíme. Začneme pekne od začiatku. Ako si sa vlastne dostala k cvičeniu, čo ťa k tomu viedlo, aké boli tvoje začiatky, prvé tréningy a postupne ako si sa dostala až na to súťažné pódium, čo to všetko obnášalo? Tak ja som akože začala cvičiť, že ako taká klasická typečka, že poďme schudnúť, nie? Nestalo sa. Som nabrala, ale akože v dobrom, hej, že nie, že by som šla do tučnoty alebo tak. Skôr to bolo také, že jej ideme do toho takého pilates tela, hej, dievčatá, chudé fest. A potom sa mi začali páčiť akože babi, čo tak viac si zdvíhajú váhy a tak. A si vravím, že to je dosť cool. Potom sa mi ozvala jedna baba, čo v Martine cvičila, mala také riadne vypracované telo. A ona aj súťažila vtedy. Kto to je? Ema Šederová. Vlastne ona sa ti ozvala? Áno, ona sa mi ozvala, že počkaj ma, že vyzeráš v pohode, nepôjdeme takedy zacvičiť. A to ja som bola, že wow, že čo ti dáva, že baba čo súťaží, že mne sa ozvala. Tak som bola taká, že to je extra, to je príležitosť, poďme. To si ťa našla na Instagrame alebo osobne? No, akože my sme sa videli aj osobne, lebo však sme chodili do toho istého fitka vtedy. A potom som vlastne išla ju pozrieť na súťaž a mňa to extrémne chytilo už vtedy som mala vlastne aj trénerku a trénerka, no ja som sa jej spýtala, že počujem ma, že to som pôvodne za mojou trénerkou prišla s tým, že aký bol jej tréner, ja som sa jej spýtala na jej trénera, že aký je a tak ďalej. Že by som k nemu chcela ísť. A ona mi to začala tak opisovať a vtedy som si tak povedala, že že asi by som radšej šla k nej, čo bolo asi najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla spraviť, som u nej doteraz. A vlastne ona ma tak zaviedla do tej kategórie, že to bude asi wellness. Že ty máš také väčšie nohy, že na bikini to nebude. No, ako som sa pripravovala, tak tie nohy samozrejme typkyňa 17 rokov
úplne bikinovské nohy, hej, totálne, že malé a moje prvé súťaže 3 boli v Saxte, to bola jeseň 2023. Akože neumiestnila som sa najhoršie, bolo to v prvej polovici, hej, boli to také 6. miesta, viete, finále a tak, ale neboli to tie top 3 priečky alebo tak. Takže, no... To si už akú dlhú dobu cvičila? Cvičila som rok a pol iba. Iba rok a pol. Čiže vlastne... to je slušné, lebo koľko bikín cvičí pol roka. Hej, akože no to je pravda, ale tak... Koľko som mala dietu, ja neviem, tak 3,5-4 mesiace. Že ako dlho ti to trvalo tá príprava na tú súťaž? Tá prvá mi trvala, že asi v júli som začala dietu, áno, a v októbri som mala súťaž. V čom vidíš, čo sa zmenilo v diete? Strava, tréning, alebo čo tam akože, čo tam tak rezonovalo, tá zmena, čo bola? Tak ono, hlavne to bolo už tým, že som proste si zaobstarala trénerku a ja už som vtedy bola taká, že ty kokšo, že tak toto je tak 100-krát serióznejšie a teraz poďme do toho. Už to boli proste také, to človek sa úplne inak cítil na tom tréningu, že proste teraz musím makať, teraz musím takto jesť a tá dieta, to už človek bral všetko extrémne seriózne a to boli bomby, hej. Už aj ľudia vás brali tak viacej seriózne, že ty kokšo, že ona možno niečo pre seba aj reálne robí. Takže hej, to bolo super. Aj že ja mám okolo seba ľudí, ktorí to vnímajú normálne, hej, že proste ma podporujú v tom. Takže akože samozrejme boli ľudia, ktorí mali absolútne debilné a nepotrebné komentáre k tomu, ale väčšina z nich boli takí, že wow, ty toto zvládaš, to ja by som nezvládla a tak hej, a boli takí milí, takže to ja som si vždycky cenila, akože. No a môžeš povedať, že plnila si všetky tie požiadavky tvojej trénerky do bodky? Čo povedala, to si spravila? Myslím si, že bolo tam pár kardií vymeškaných. Nie, lebo povedzme si takto, ako je to v súčasnej dobe. Každý chce mať trénera, ale že by robil 100%, čo mu povie a potom to tak dopadne. Áno, a potom, že... Hlavne babi, no. Áno, ale je to také, že počúvaj ma, nemám tieto výsledky akože z tých tréningov a z toho jedálničku. Čo sa deje? Dávaš si mlieko do kávy, dávaš si omačky, chodíš na to kardio. Vieš čo, občas, no a tam sa prelomuje ten ľad, že proste asi keď nerobíš to, čo máš, tak asi to není vina toho trénera, hej, takže... A pamätáš si ešte váhu, čo si mala pred súťažou a na súťaži? Ty kokšo, no môj prvý bulk, akože ja to vždycky vybulkujem tak na tých okolo 65 kg, a výšku máš akú? 164, takže to je tak plus minus a potom idem dole na takých, neviem, väčšinou dávam tak 10 kg dole. Plus minus, hej, tých 65 kg, že to je už aj na mňa, že tak troška, že moc, že potom sa tak troška dám nejaký minikat, nech troška to pretravím a tak, ale človek tiež potrebuje mať, hej, troška kľud od všetkého a tak. To nevravím, že úplne off režim, hej, teraz ideme party bomby, nie, to nie, ale taká troška safe váha. Akože nabrať 10 kg, to je akože dosť. Ale nie, že akože že nabrať, ale tak rozumieš. Pomerné jedno je, že voda, jedno je, že svaly a ďalšie je, že tuk. A ja mám takú, že safe váhu, že to je takých, že 63 napríklad. A to máš len 9 kg plus, hej. Že tam sa cítiš komfortne v takom normálnom živote? Hej, že 63 je také, že OK, hej. A 65 je také, že aj tam sa dostane občas, hej. Že tam to môže pokolísať, že napríklad pár dní OK, že jem a tak ďalej, ale že väčšinou sa to vráti tam, že tak plus minus to je. Menili sa tvoje prípravy, čo sa týka času? Keď si už postupne išla na ďalšie a ďalšie súťaže, menilo sa tam niečo, čo sa týka dĺžky doby prípravy? No, tú druhú prípravu sme išli tak isto s časom, by som povedala, a tam to bolo celkom fajn. Išli sme to tiež teda od júla do októbra, áno, a potom sme išli od júla, teoreticky už sme začali znižovať kalórie v júni, sa mi zdá, áno, lebo v maji som mala maturity,
Čiže tá tretia príprava, to sme začínali tak poriadne v júli, hej. Ale tým, že majstrovstvá boli až neskôr, tak sme to potiahli až do polky novembra, čo bol pre mňa tiež nezvyk, ale malo to svoje výhody a to bolo to, že človek bol už tak naučený, teda ja už po tých 2 sezónach už som bola taká, že dobre, už mám tú disciplínu na to, aby som dala tú reversku tak nejako normálne, hej, že... Presne ako vravíš, že to je hlavne o disciplíne, lebo strašne veľa ľudí začne, ale po tej súťaži to je akože absolútne najťažšie. Udržať si ten zdravý, Áno. Čo sa týka stravy, zdravý životný štýl a stravovať sa tak. Áno, lebo tam proste nastávajú tie prejedačky a tak ďalej a ja akože ľudí až tak nevidím, keď majú proste tú prvú sezónu, predsa len človek sa učí. Ja som si tým prešla, ale proste tento rok mi to proste išlo, že bolo to fajn, hej. Potom boli Vianoce, ok, a akože už som taká, že v pohode. Tak keď, povedzme si, keď má človek režim, áno. Tak aj keď si sem tam niečo dá, tak mu to neodporúčam. Hej. Toto ja vidím ako jeden z najväčších problémov, že tá jesenná časť je vždycky taká ťažšia na to udržanie. Lebo keď skončíš na jar, máš leto, máš aktivity, je pekne vonku, hýbeš sa, všetko máš čo robiť. A keď je hlavne leto, tak ty nemáš takú chuť žrať, lebo ťa to tak ťaží. Áno. Čiže to je výhodná tá dieta, hej. Ale zase tá reverska je podľa mňa akože super. Ešte som to nevyskúšala, chcela by som. No a skončíš potom na jeseň v novembri, dajme tomu, prídeš z Dubaja sem, do tmy, do zimy, nemôžeš chodiť poriadne von, Vianoce sú tu, takže musíš jesť všade vlastne. Trhy, áno, všade všetci, ale veď daj si koláčik, veď musíš, veď som piekla. Že ideme von, ale vlastne súčasťou tej experience je to, že sa ideme niekam najesť. Áno, presne toto, áno, samozrejme Winter Arc, no. Mikina vlastne nikto to ani nevidí, áno, nikto ťa tak nesúdi, nevidíš sama seba tak často v zrkadle. Je to také, presne toto, no. Takže je to, akože týmto je to ťažšie, hej, že tie podmienky sú také sťažené, človek si spraví ako chce, hej, to je jedna vec, áno, môžeš ísť síce niekam a nič si nedať a tak ďalej, ale ako chceš, vieš. Je to boj, no. Áno, je to ťažšie. také. Aj mne sa to tak osvedčilo, že keď som sa ako mladý, keď som prvý raz súťažil 16-17, bola to jarná sezóna a v pohode som sa normálne udržal, nemal som žiadne prejedačky ani nič. A teraz keď si to tak spätne uvedomím, potom neskôr v juniorskom veku som začal súťažívať viacej na jeseň a možno je to aj tým, že som sa potom nevedel udržať, že proste veľa času som trávil doma, nemal som už ten cieľ. A to, čo ma držalo na tom kardiu a možno škola, tak to boli zase zimné prázdniny. No. Zrazu ten voľný čas som využíval tak, že som jedol. No áno, toto je najhoršie, inak ako... Lepšie ako fajčiť a piť. Až také dobre to není. No teda není. Lebo presne to, ako ľudia, že ideš do nezdravého percenta tuku, tak ty zrazu ideš na nezdravé percento tuku, že hore. Že ty už nie si, že dole, ty si zrazu, že hore, hej. A nejde o to percento tuku, ale o tie zápaly, o ten nápor na všetko trávenie a toto. Áno, to trávenie, to je strašné. Nie je to sranda. To je hrozné, hej. Ako ja nepoviem prežrať sa deň, dva po súťaži, však to je bomba. Náhodou, to je paráda. Tedy ešte človek vyzerá dobre, nič nejde do tuku hneď za 2 dní. Ale potom už sú to bomby, no. Ja si pamätám, že hneď ako sme napríklad prišli z toho Dubaja, tak ten režim proste išiel, hej. Ten Dubaj si ešte prejde. Áno, to si prejdeme. Dobre, tak ideme na ďalšiu otázku. Otázka na telo. Si naturál? Som. Atlet, výborne. A prečo si sa rozhodla ísť naturálnou cestou? Čo ťa k tomu viedlo? Lebo povedzme si rovno, v dnešnej dobe strašne veľa mladých, takých ako ty, si myslia, že bez toho to nejde. Aký máš Nemá kontakty ešte. Aký máš na to názor ty? Čo si o tom ty myslíš? Myslím si, že keď človek chce proste sa posunúť ďalej, chce to robiť, že fakt, že profesionálne. Chce z toho vyťažiť, že peniaze, hej, fakt, že je to jeho profesia, tak nech môže ísť do toho, hej. Ja nikomu nič nevravím. Ale pokiaľ to človek napríklad mladí chalani začnú brať vo fitku, alebo že ty kokos,
myslím si, že už som dosiahol naturálne maximum, alebo že Po roku cvičenia? nedá sa mi pribrať, Braško, máš 75 kg, prečo sa ti nedá pribrať, lebo neješ? Mňa nezaujíma, že ti to nechutí, jednoducho ty to proste buď jesť musíš, aj keby si sa mal z toho dogrcať, tak si to sprav lepšie. Vždy je cesta. Presne tak, vždy je nejaká cesta. A proste mladí ľudia to berú, zároveň oni si nemajú trénera, hej, lebo keby majú trénera, tak on im to asi nedá. Ale majú proteín, kreatín a 5 predtréningoviek. Áno, to treba samozrejme. A potom oni si to nevedia dávkovať, dajú si dávku jak pre veľkého chlapa a no už to potom vyzerá zle s jeho krvnými testami. Zrazu nevedia dohnať naturálny testosterón, hej, tie hladiny sú úplne zlé a potom musia brať testosterón do konca života, lebo sa im tá naturálna hladina nevie obnoviť, hej. A toto isté je aj s babami, že jednoducho oni nevedia si proste dať to, že nie, proste musia ísť do toho, lebo chcú vyzerať vyrysovanejšie, lepšie, tak... To je moja obľúbená výhovorka, toto, čo si spomenula, že dosiahol som naturálne maximum. Hej. Všetci do toho dali 100%. Áno, jasné. Paťo, koľko rokov cvičíš? 18. Výborne, ja 21, tak neviem, už máme za nás naturálne Ja si myslím, že ešte tam nie sme. Ešte to potiahneme. Ale akože však jasné, hej, ja častokrát vtipkujem o tom, však aj ty vieš, že vtipkujem o tom, že haha, veď dám si toto, budem vyrysovanejšie, nie, veď skúsime. Ale to je akože však, to je v rámci srandy, to je jedna vec, druhá vec je, že tiež hľadím na to, že či chcem mať niekedy deti, či mi to nespraví zle, lebo vy keď si to dáte, to je také, že nemôžete vedieť, čo od toho očakávať. Jemu to mohlo strašne padnúť, dobré výsledky, dobrá aktivita a tak ďalej. Mne nemusí. Hej, to je ten problém, že nikdy neviem, že čo sa mi z toho môže stať. A už potom je to ťažké dohnať proste to. To, že tí mladí ľudia podstupujú také riziko, o ktorom ani netušia, čo vlastne ako vraví sa im môže stať. No. Čiže... Fakt, keby to robím akože extrémne na profesionálnej úrovni, alebo mám taký cieľ, že to chcem robiť tak OK, jasné, ale tým, že neviem, či mám šancu, aby ma to úplne že živilo, tak nemám dôvod to skúšať zatiaľ. To bolo presvedčivé. Ono veľa ľudí si povie, že áno, idem do toho na 100%, chcem, aby ma to živilo a teraz po roku cvičenia už viem, že to chcem. Topka. Niekto si to takto povie do hlavy, že ja proste budem profík a ešte možno aj Hej, jasné. Hej, inak toto, keď ľudia ešte ani nesúťažili a ani nevedia, že počujem ma, a ty keď chceš, tak ty ideš akože na súťaž alebo tak. Fú, to asi nie, to ja by som nedával tie diety. Jaj, tak dobre, tak teda chod do toho. Iba kvôli výzoru asi. Áno, ale jasné, hej, to je vedecky dokázané, že ti to pridáva tie svaly, však jasné, že rastieš. Ale za akú cenu? Ty, ak preto nič nespravíš, tak budeš vyzerať ako debil. Spraví preto niečo, asi do toho fitka ho baví chodiť tak a akože... neuvedomí si, že možno 2-3 roky začnú vypadávať vlasy, bude mať problém s pokožkou a tak ďalej. A možno bude vyzerať v 20 rokoch na 38. A vlastne pomohlo mu to potom, síce je svalnatý, ale... Na tú chvíľu mu to pomohlo. Áno. Že on, alebo jeho ego sa cítilo lepšie. Hej, akože však je okolo mňa veľa ľudí, čo proste si tieto látky dáva a jednoducho sú ľudia, ktorých to živí, hej, a ja ich naplno podporujem a sú ľudia, ktorí proste mali z toho neúplne najlepšie stavy, poprípade im to zhoršilo zdravie a tak ďalej. Že mám oba prípady a to je také, že čo si z toho človek zoberie, že chcem ísť do toho rizika, no, asi úplne nie. Málo kedy človek počuje o tých zlých prípadách, väčšinou si vyberie tie 2% ľudí, čo boli úspešní, boli zdraví a tak ďalej. A tých, čo vlastne zomreli alebo už nesúťažia dávno, tak na tých každý aj tak zabudne. Áno. Alebo presne to, že potom ľudia počujú napríklad nejaké
profi kulturistky, akože napríklad dievčatá počujú profi kulturistky, ktoré majú krásny hlas, hej, alebo taký normálny ženský a povedia si, ty kokos, že veď ale taký to účinkuje predsa len na svaly. To ktoré No, myslíš? neviem, akože každému to ide napríklad, že niekde inde, hej, že tie vedľajšie účinky, napríklad akné, ten hlas, ksicht ako muž, hej, že to každému sa to ukladá inak. Po prípade akože nemusí, hej, však samozrejme, keď človek vie tie dávky a tak ďalej, vie si to nejako spraviť a tak, v poriadku, ale väčšinou to tak nevyzerá. No. Dobre, prejdeme na ďalšiu otázku. Ďalšia otázka sa bude týkať tvojej stravy, ako máš nastavené nutrienty, denný príjem. Opýtaj sa ma o rok, prosím ťa. Nemám o čom teraz hovoriť. Robieme, ako sa to líši, čo máš najradšej, aké jedlo máš rada, čo nemáš rada, musíš jesť v diete. Budem vedieť odpovedať, hej. Tak teoreticky. Teoreticky. Nie, že by sa to teraz tak dialo. Takže keď som bola napríklad v bulku, pred mojou poslednou súťažou to bolo tuším tak 3000 kalórií a postupne sme to znižovali. Určite to nebolo nič také na štýl, že OK, máš 3000 kalórií, teraz začíname dietu, bum, 1300, ideš bomby 6 mesiacov, neexist vôbec. My sme to veľmi postupne, možno bolo to po takých 200-300 kalóriách, hej, samozrejme sachriky, tuky tam išli dole, postupne sa zvyšovalo kardio a tak ďalej. A teraz, no potom reversku som išla vlastne, ten prvý týždeň, 2 som išla, ako som išla aj pred súťažou, plus minus, aby sa to telo tak nejako normálne dalo, hej. A potom sme postupne zvyšovali kalórie. Tak ako sme ich znižovali, tak sme ich aj zvyšovali, hej, pomaličky. A vlastne ja som sa dostala do toho bodu, že ja teraz mám troška inak stanovené aj tréningy, aj stravu. Stravujem sa tak, že nepočítam si kalórie. Čiže také free. Áno, teraz je to tak. Teraz som teda začala nejaký ten minikat, lebo už mi až stačí, hej, už si to viem tak povedať, že dobre, tunak už stačí a ideme dole, čiže teraz si tie kalórie počítať budem. Čiže sa riadiš, dá sa povedať, keď si ich nerátaš podľa zrkadla. Áno, napríklad. Tu aj tento pánko si to tak ráta. Ty neprasklo zrkadlo? Za jedno zrkadlo a za druhé normálna telesná váha na lačno je veľmi dobrý ukazovateľ. Meranie pásu s krajčírskym metrom, viem, kde si to presne meriam, vždycky je to na lačno. Viem, že dobrý deň predtým som viacej jedol, možno tam bude o centimeter viac. Áno, a to, že napríklad človek sa odváži oblečený stopánkami, najedený po 4 jedlách a 3 litrov vody, tak to asi úplne, neviem, nedáva mi to vôbec význam. To môžu byť kľudne aj 2-3 kg hore, si myslím. To len tak na show, že aha, aký som ťažký. Hej, presne. Takže ja sa riadím teraz týmto a momentálne to nebudem mať až také prísne, čo sa týka tej stravy. Až neskôr začnem, keďže mám teraz troška iné obdobie, čo sa týka toho cvičenia, no. A zdroje čerpáš čo? Zdroje tukov, bielkovín, sacharidov? No, bielkovín, taká klasika, hej, že kuracina, vajcia, proťak, sú tam aj mliečne výrobky, samozrejme tvarohy, jogurty. Ja mám rada aj proteínové pudingy, hej, lebo však nemajú tak veľa sachrov napríklad. To je taká, že rýchlovka, keď nemáš čas proste. Alebo čo tam je ešte také? Nenapadá mi teraz. Akože na proteínových pudingoch som bola, kedy robil dietu, ale spätne akože dával som ich trochu veľa, 3 až 5 denne jedol. Ja jedol takto, akože, pačo. A druhá vec, že tie konzervanty a všetko v tom, trochu som cítil, že mi to tak spomalí celkovo trávenie. Podobne ako keď piješ kolu zero, grgá sa mi potom, je mi potom ťažšie, je jedno, že je tam 0 kalórií, ale všetko mi to spomalí. Áno, trávenie. Jasné, ja rozumiem. Akože ja nevravím, že si dávam 3 až 5 denne, ja vravím,
vravím ako rýchlovku, Ty už keď rovno nemáš kúpil. čas, vieš. Kupuje si rovno celé veľké mechy Áno, barené. ja akože tak, že keď nemám čas variť, tak si kúpim ten taký veľký pakel a to jem celý deň. Ale nie je také... Však makronutrienty sú spojené vlastne. Vlastne, hej, Tie sú dobré, tak... Jak sa hovorí, o Hej, to tam ide. dám k tomu 5 vajec, z nich sú nejaké tuky a... Calories in and out. No, a čo nemáš rada z jedla? Čo sa týka zdravého jedla? Zdravého? Nejaký druh mesa, dajme tomu, Akože- alebo ryby? No ryby, čo sa týka ryb, ja zjem akože, ja mám rada tuniaka, lososa, lebo tuniak je taká rýchlovečka, tiež to milujem. Losos milujem, tilapia je super, to som vyskúšala minulý rok prvýkrát, keď mi to trenérka dala do diety. Paradička ryba, proste to je taká tá, presne ak máte tresku, ale toto je, že chutná ryba reálne. A no potom ja som bola taká, že nejdem si kupovať tilapiu, je drahá. Ja si kúpim pangasiusa. Najväčšia chyba, čo som kedy spravila, nikdy to nerobte. Pokiaľ nechcete žuť, handry alebo No to tak reálne chutí. Ja viem, To je- ja toto nekupujem. akože najnechutnejšia vec je, že ušetrím, to bude super. Viem, prečo to toľko stojí a podľa mňa by to malo byť zadarmo. Poprípade by vám mali dať ešte aj peniaze za to, že to zjete. To je nechutné. To nemusím akože Ty bielko. pangasiu si 10 eur. Ďakujem. No, ale asi, ja mám rada akože v podstate všetko, ja nemám nič také, možno zelenina taký, že zeler alebo tak, ale ja zjem v podstate všetko, skoro, nemám nič také. Je to také, že keď ti trenérka niečo stanoví, nejaký jedálniček, tak sa aj bavíte o alternatívach? Ja tam väčšinou mám alternatívy, že proste ja tam mám vypísané gramáže, napríklad čak rýža zemiaky, hej, že proste, že to má iné. A mám tam aj ňoky, mám tam cestoviny, mám tam bataty, hej, že proste je tam dosť tých sacharidových alternatív. Po prípade to isté, ovsené vločky alebo rýžová kaša, alebo mám tam, ja neviem, gajzerku, toasty, tortilu, hej, že tam je toho dosť. Takže ja som šťastná. No a povedz mi teraz, ako by si poriešila deň, keď máš nastavené, dajme tomu, 2500 kalórií a máš tie dve práce, čo máš a nestihala by si jesť. Ako by si to poriešila? Nestihala Čo sa by týka som časového. Ja si vždy nájdem čas na jedlo. To sa mi páči, takýto prístup. To neexistuje, že ja nemám čas na jedlo. Podľa toho si dávaš Zatvorené. životopisy do práce, že kde môže jesť. Zatvorené. Ale ja to tak robím. Ale nie, tak akože, že nemám čas jesť. Akože to by som asi vyriešila proteínovými šejkami a tak skôr, keby nemám čas variť, to je skôr otázka. Že napríklad som od 6 rána v robote do 10 večer. Aj také som mám. Je to také, že deň predtým si navarím samozrejme, lebo tak akože ja nebudem stavať o 3 ráno. Kámo, prepáč, že ti za toho skáčem, ja som dneska jedol 4 dní starú rýžu, ešte bola dobrá. Takže, ja si deň vopred nevarím. V ruchote neboli ešte? Čo si budem variť každý deň? Ja toto poznám, ale však nemusí to byť deň vopred, hej, ja keď mám akože staré, počujem, ja som si nechala obschnuté mäso v chladničke, že som si to nezakryla. A tak som čakala na ten deň, že kedy ho zjem a prešli tak 3 dní, vravím si, že bude to ešte dobré, ovoňala som, vravím, že takto keď dám do mikrovlnky, tak to bude super. No, zjedla som, lebo som nemala nič iné, bohužiaľ, splnilo to účel, ale asi by som to nedávala ochutnávať iným spolupracovníkom. No, ale ako by som to vyriešila, tak ja by som si navarila deň, niekoľko dní dopredu, hej. A jednoducho, kebyže nemám čas jesť, tak tam je shake, hej, tam je... Čiže nejaké náhrady by si si dala. Áno, alebo po prípade ten puding, hej, tam proste to je strašne rýchle, však to... Mne hlavne išlo o to, ako by si to vyriešila, čo už si povedala, vlastne by si našla ten čas. No jasné, akože však tam... Lebo väčšina je, nestíham jesť, vieš, to je, začnem dietu až potom, pretože som nestíhal a kedy si jedol včera a večer sa najem. Ale človek, keď niečo chce, tak musí preto niečo aj urobiť. Tak jasné, akože v diete, napríklad, sú dni v off-ke, kedy proste nestíham, poviem frajerovi, nech mi prinesie akože jedlo, že prosím. A on je taký, že on mi donesie niečo zdravé, on je zlatý, ale
Takže to je vo vke, hej, ale keď som v diete, tak takýto deň jednoducho existovať nesmie. Proste to je také, že variť, proste ty na to čas musíš mať. A potom sú tu ešte takí ľudia, ako je Patrik. Ty si mal niekedy ovku? Čo nemal? Lebo on má stále Ale dneska ste ma načapali s oným skupovaným týmto mesom z rýžou. Áno. Skupovaný. Skupované. To ja si nedávam dojem také biele misky. Ja by som si dal do svojej krabičky. Mal kupované dneska. Tak to som nevedela. To len za to, do že kalendára. mamka nebola včera celý deň doma, dneska prišla až keď som odchádzal. Čo ti mama varí? Tak hovorím, že emergency, že rýchlo mi doniesť volačo, lebo nemáme nič. Preto som jedol to stále. Ale to sa proste, to sa normálne stáva, akože hej, že to je normálne. Keď sa ti teraz, že stane, čo je na tom proste. Keď nie si v diete na súťaž, tak je to OK, hej. Ja nehovorím, že idem do Teska a kúpim si 5 šišiek, ty kokos, že veď neidem na súťaž, nie? Tak toto sa takto nerobí, toto tiež takto ľudia berú ovku. Som z toho určite dosť nervózny, lebo ja keď si chcem dať nejaký cheat, niečo nezdravejšie, tak to chcem mať pekne naplánované, že tuto sa mi to hodí, vtedy mám na to chuť. Tak improvizovanie naplánované, hej, že nie je to niečo, že kurník, teraz nemám čo jesť, tak musím si dať nejakú kokotinu. Hej, Radšej to jasné. mám také, že užijem si to v pokoji, v kľude doma, takto ako chcem to jedlo, na ktoré mám chuť. Hej, že keď nemám to, čo zrovna som chcel, že na raňajky mám rád proteínové palacinky a nemám ich, tak je celkom problém, som nervózny. A preto aj chápem iných pretekárov, keď som s nimi, že môžu byť kurva nervózni, keď nemajú to, čo potrebujú zrovna. Dneska si mal? Hej, ja som ich videla v aute, jasné, on tam má vždycky v aute nachystané proteínové palacinky každý. Ale teraz ešte na cestu, hej, počítam s tým, že sa dostane. Koľko si tam dávaš vajec za proťaku? Dávaš si vajce, a nie bielka, či? Hej, celé. V jednej je klasicky 3 celé vajíčka a tak 10 gramov proteínu, len tak na dochutenie akože. A dávam si pravidelne, povedzme, že taká priemerná porcia by bola 2 takéto palacinky, čiže 6 vajec, 20 gramov proteínu, dajme tomu. To ma zasytí tak na 2 hodiny. To je fajn, hej. Ak chcem len, čo ja viem, niečo, že na hodinku nech ma zasytí, tak si dám jednu trojvajíčkovú. Tak to už viem zhruba, že tak to je fajn, super. A je to super, že si to dáš do sačiku, hoci kde si to vyťahneš, aj keď šoferujem, No. nemusíš žiadne príbory riešiť. No jasné. To ja keď som bola zúfala, to bolo, my sme boli raz takto na, nebola to party, bola to taká ako rozlúčková party z letom a to sme mali tak vonka, to bolo, však bola som v pripravenie, mala som večeru, tak som si doniesla v sáčku bochník. Bochník bol bielka s proteínom zapečené v rúre, čiže to bol bochník, hej. Ja som to tam jedla, taký obláčik, ostatní na mňa kúkajú, že to čo máš? Obláčik. To čo máš? Viem, že to nechcete ochutnať, viete, to je strašne hnusné, to nechcete ochutnať, pretože človek, keď je v diete, to nechce, aby mu nikto žral nič. Tak, lebo má. Ale nebolo to reálne hnusné, hej? Nie, To si chcela odhovoriť. áno, samozrejme. Nad tým som presne rozmýšľal, že to bolo. Kdeže, to v diete všetko Fitness recepty chutí. nie sú hnusné. No teraz by som si napríklad tie bielka s proteínom len tak nedala, hej, že len tak. Ja. Ďalšia otázka bude sa týka tréningu. Akým štýlom trénuješ? Trénujem, čo ma nebolí. Čo ma neboli? Kedy si sme to nazývali inštinktívny tréning. Trénujem podľa svojej intuície. Nie, robím si srandu. Samozrejme, mám nejaký ten stanovený akože tréning, ale v poslednej dobe chodím tak, že napríklad dobre, dneska si dám zadok prvý, kvadricepsy druhé. Chodím štýlom, že vršok, spodok, pauza, vršok, spodok, pauza. Čiže chodím tak 4 krát do týždňa, teraz upper lower a väčšinou chodím v podstate buď chodím aj iné cviky napríklad, ale vždycky tie isté pohybové vzorce. To znamená, že niekedy nejdem RDL-ka, ale idem, niekedy nejdem, že hip thrusty, ale idem hyperextenzie napríklad. Po prípade, ja neviem, nejdem hackeny, ale idem na multipressed repy, hej, že v podstate skoro to isté, ale inak. Takže máš to také, že upper A, upper B, dajme to. No napríklad, áno. Ja som inak nevedela doteraz, čo to znamená.
Ďakujem, že si mi to vysvetlil. Tak dobre, no upper je Ja idem s dobou. hore, lower dole. No, Super, lebo minule som bola taká, že dám aj ja na storku, že lower K, ale si vravím asi nie. A v čom sa líši objemový tréning v objeme a tréning v diete? Ten najväčší rozdiel podľa teba? Najväčší rozdiel je v podstate v tepovke a v... jak sa to volá? V únave, ale rozdiel v tom tréningu akože není veľký, pretože to není to proste o tom, že ja som teraz v diete, tak idem robiť 58 opakovaní a keď som v objeme, tak budem robiť 3. To není o tom proste, to je stále o tom, že idem čo najväčšiu váhu môžem dať na tých 8-12 opakovaní napríklad, hej, ako to komu vyhovuje. Keď si dám napríklad moc malú váhu omylom, tak idem aj 20, bohužiaľ, a čo. Ale není to proste o tom, že ja idem do diety a musím mať strašne veľkú intenzitu. Intenzita sa to volá? Intenzita. A či Podľa toho, čo chceš povedať. No, že akože, že idem čo najviac sérií a tak ďalej. Tak to by bol objem. Objem, hej. Že napríklad idem do diety a teraz si dám 7 sérií na rozpažovanie. Na čo? Akože existuje FS7, hej, fajn, skúšala som. Robím dropserky občas, hej, keď napríklad mám pocit, že dobre, tento cvik ma unavuje a už nechce sa mi proste viacej, tak si dám potom nejakú tú dropserku. Ale nevidím nejaký výrazný rozdiel oproti objemu, že čo sa týka tohto, len fakt proste už v koncoch tej prípravy, napríklad keď som 4 týždne od súťaže, tak už to tak začína, že tá tepovka, no nie, že začína, no už je to také, že tá tepovka je fakt taká, že mierna prechádzka dneska, Čiže už aj viac kardia dá sa povedať zaraduješ. Áno, musím, lebo jednoducho tam už tá tepovka proste nevystúpi, hej, a človek je proste, dlho tam je, málo sa potí, není mu teplo, proste... A akým štýlom ty zlepšuješ svoje zaostalé partie? Sa snažíš zlepšiť svoje zaostalé partie? Máš na to nejaký trik, alebo akým štýlom to robíš ty? Väčšinou mi to hovorí trénerka, hlavne. A napríklad zadok som teda chodila 2-krát do týždňa, zatiaľ čo kvadricepsy som chodila len raz, hej. Aby som tam mala teda väčšiu intenzitu. Objem. Dobre. Lebo viacej cvikov, hej, neviem, viacej čo to série. je. Ja väčšinou všetko striam, ale všetko nechápam. Takže neviem. Je to také... Dobre, jak je to slovo, keď je to také reálne? Real. Nie entuziastické, ale... Ja viem, čo myslíš. No. Ja viem, čo myslíš a neviem prísť na to slovo. Ja. Dobre. Ešte ma zaujíma, akým štýlom regeneruješ alebo využívaš voľné dni bez tréningu? Sú dní, kedy regenerácia je, sú dní, kedy deň bez tréningu je, že napríklad idem si zabehať, idem na workout, hej, alebo robím nejakú aktivitu vonka, alebo takéto veci. Ale sú dní, kedy som už, že fakt, že stačí. Aj roboty, aj všetkého a proste mám voľný deň, tak ja som proste, že takto, na gauči, že dovidenia, že nič. Hej, že sú aj také dni, ale väčšinou akože sa nejako hýbem, snažím sa akože takto, ale bohužiaľ akože som troška taká zanedbala na tú regeneráciu, že akože masáže a takto, wellness, to mi moc nehovorí teda. No, tak ešte si mladá, tak... Bohužiaľ. No, mala by som na to dbať Ešte strpí to troška. telo dosť, ale ťa Áno, dobehne. musím odporučiť teda, že masáže sú naozaj super, fyzio a takéto veci sú super. Ja to bohužiaľ nepraktikujem, lebo som lenivá a blbá, ale vy by ste mali. Ja som to tiež nikdy nepraktikoval, ale praktikujem aspoň rozcvičky a Ale stretching. prejdeme k tomu, čo sa chcem spýtať. Teba sa nepýtam, bo viem, že ty to robíš, ale tu, ty Paťka, čo sa týka stretchingu, rozcvičky a tak ďalej. Pohľad hovorí za všetko. Je to na nule, no čo vám poviem, ja som bodybuilder, mne stačí párkrát s činkami hore dole, nie?
Ja. Bohužiaľ, akože hej, ja som taká zaostala na tých veciach proste, no nerobím to ako máme. Ale viem, že je tu viacej ľudí, ktorí to tak nerobia. Čo no? No, čím budeš staršia, tým uvidíš tie benefity. Áno, ja tomu rozumiem, však jasné, určite, akože je to dobré, aby človek predišiel zraneniu a podobne, aby nešiel tie tlaky len, že potiaľ to, ale že aby ich išiel aj nižšie, hej, že jednoducho aj ten rozsah pohybu, všetko má na to vplyv, ale... Tvoj názor, Patrik? Môj názor poznám. Lebo ty sa rozcvičil väčšinu viac ako cvičíš. Pre mňa nejaká 10 až 15 minútová rozcvička v rámci tých nejakých dvoch prvých sérií na ten prvý cvik. Ale to ti kvitujem, to je. A potom záleží, že aký je to cvik. Ak je to nejaký iný pohyb, než bol ten prvý cvik, že vyšiel som prvé zhyby, ale teraz idem príť aj v predklone, tak zase potrebujem trochu rozcvičiť tie predklonové svaly, ktoré tam používajú hamstringy, spodný chrbát. To ja tiež takto, že napríklad na tom cviku sa rozcvičím, hej, že neidem napríklad, že OK, teraz som troška rozhýbala nohy ako na základke a ideme hneď 70 kg na hekeny, neexist, proste jasné, ideme prázdny stroj, ideme 25, ideme 50, ideme 70, hej, že samozrejme ja sa na tom cviku rozcvičím. Nedá sa ísť úplne, že na cvik, že ideš pracovnú sériu z 80 a ideš na 80. Reálne sa to nedá, lebo človek, ak je studený, je mu to kurva ťažké. Áno. Rozcvičíš sa 2 sériami a zrazu ti to je o 200% ľahšie. Je to tak, áno. aj prekrvíš sa. A idem tým štýlom, že napríklad idem s prázdnym strojom, idem napríklad 12 opakovaní, idem s 25-kou, idem 10, idem s 50-kou, idem 5, hej? A potom idem so 70-kou, ja neviem, 6. Takže snažíš sa aj v tej rozcvičke ísť tak, že nejdeš na 100% vždycky, že dobre, dal by som 20 možno aj, ale dám... No určite v rozcvičke nejdem na 100%, lebo tam akože na čo by som to preťažovala ten sval, vieš, že... Šetríš sa na pracovnú sériu. Áno. Nie, dobre, no a od teba si bude treba príklad, lebo ja už sa idem sprchovať, ty sa ešte rozcvičuješ, strečuješ po tréningu a ja už... A oni tí ľudia tam budú sedieť a pozerať na mňa, nie že by sa pridali, oni sa budú pozerať. Ale čo Paťo, aký si mal deň, vieš čo, Počúvaj, takto. ale ty si to nemiel s tými krovými tréningami, to sa nedá, aby sa k Paťo tebe na pridali. pilates. No dobre, ideme na ďalšiu otázku, čo sa týka doplnkovej živy. Aké doplnky užívaš, ktoré doplnky sa ti osvedčili, za ktoré by si povedala, že fakt tie za niečo stoja, alebo... Akože kreatín, neviem, proteín sa neberie asi ako suplement. Jasné, že beriem. Čo to je? Beriem, jasné. Dobre. To je jedlo. To je jedlo pre mňa, no jasné. Tak akože to je môj obľúbený suplement, samozrejme ešte aj dobre chutí a zasytí, proste to je topka. Má to dobré makra, ale... Rovno daj aj ten kódik teraz. Cash by. Ale tak samozrejme kreatín, proste to je topovka. Koľko kreatínu? 5 gramov. Ako užívaš? Nedávam ako? Ako užívaš? Na... Ráno, no obed, večer, pred tréningu, po tréningu, ako ty Ráno preferuješ? si ho dávam, lebo ja pred tréningom zabudám. Ja si všetko dám ráno a potom väčšinou už zabudnem. Aký druh kreatínu? Monohydrát. Klasický. Creapure? Alebo normálny? Lebo je čistý kreatín, akože ten lepší, ten... Creapure je taký mikronizovanejší, taký jemnejší. To ja neviem vôbec. Vážne? Je drahší, ale ten sa viac oplatí. Akože Čo sa ja týka neviem. z kvality. No dobre, tak už budeš vedieť. Dobre. Čiže kreatín, ideme Ja ďalej. idem potom Creapure, lebo ten obyčajný monohydrát je často razy taký pieskovitý, taká pachuť je po ňom. No ja si ho akože dávam ja si ho väčšinou dávam, že s niečím, lebo no mala som ochutený kreatín, to bolo super, neviem či som mala limetkový alebo niečo také a bolo to parádne, ale teraz mám suchý, takže si ho dávam radšej do niečoho, napríklad EAčka, BCAčka a tak ďalej, hej. Nemám úplne, že EAčka, BCAčka, nemôžem povedať nejaké, že extrémne pozitívne účinky alebo tak, že ty kokos. To je mega spaľovák, alebo tak vôbec, akože ja to skôr beriem v diete, takže ochutená voda, super, paráda. Nemám k tomu moc akože čo povedať.
sú tam, je to v podstate bielkovina, hej, takže sú tam nejaké kalórie. Keby to niekto pil celý deň na litre, tak To nie je vieš, to je proste tých, neviem koľko sa dáva, asi 10 gramov, alebo koľko, tuším nejak tak. Takže to je tak. Ja si dávam 10 gramov počas tréningu. No, áno, počas tréningu alebo ráno, hej, pred kardiom, ako človek chce. Potom mám také klasické, že omega-3, vitamín D, C, zinok, to si dávam pred spánkom, magnézium. A mám síce doma aj tribulus, ale ten nepoužívam, lebo neviem, akože, neviem to není proste pre mňa, nie, ani mi to nechutí, je to také... Skúšala si to? Hej, skúšala. Mala si pocit, že sa niečo zmenilo, odkedy si ho brala? Pri užívaní? Nie, moc nie. To je také placebo pre mňa celkom. No a klasicky, áno, citrulína a arginín. To je pre tréningom. Áno, toto hej. Takže pre tréningovku kofeína takto nepoužívaš? Ja skôr kávu akože pre tréningom, lebo... Počuli sme z bleskových otázok skôr energetiak. No áno, ale akože káva alebo energetiak, že ja si tie silné pretréningovky a tieto veci, to nie je moc pre mňa. Keď pre tréningovku, tak najlepšie tu bez stimulantov, hej, že... Bez kofeínovú, áno. A energetiaky, káva a takéto veci, to mi úplne vyhovuje. Energetiaky sú super, odporúčam. Není to zdravé, Sú úžasné. Dvaja na jednu. Akože vyskúšam to, Ja si to Bielý tam dám, Monster. mne čo tam vadí je strašný ten obsah toho cukru, aj keď si dáš zero, predsa len... Obsah cukru v zero? Nie v zero, v klasických energetiach. Ja také nepijem. Iba zero piješ? Áno. A mne za zero nechutí. Zero tak. som ešte nemal, ale akože vôbec. Ja som akože si to dával, skúšal som to, ale... Ja som ešte nejako nemala ma s to veľmi- cukrom. Takto, tie monstre, čo sú zero, tak nie všetky majú zero cukru, hej? Že majú napríklad aj 5 sacharidov na celú plechovku, ale to nie je zase tak moc, vieš, že to je také, že pohodička. A ideme na ďalšiu otázku. Ďalšou otázkou je, čo považuješ ty v kulturistike za to najťažšie? Podľa teba. No, asi dostať sa z toho režimu, že napríklad človek, keď upustí z režimu, tak dostať sa do toho naspäť. To je asi také, že najťažšie by som povedala. Lebo ono to nejde, že teraz človek je na nulovom režime, dajme tomu, že niečo stane, dajme tomu, hej. A ja si myslím, že určite mal niekto takú chvíľku, proste, že upustil z režimu a teraz to sa nedá, že OK, a od zajtra idem na stramu, na tréning, na kardio, bum, bomby. No proste to si nedá, akože len tak, hej. Treba začať najprv napríklad, ja neviem, zvýšiť si výdaj, potom aj s tým jedlom troška pracovať, hej, potom aj s tým tréningom, že jednoducho nedá sa to všetko naraz. Lebo OK, dá, jasné, ale vydrží ti to koľko? 2 týždne, ak vôbec, a to je na čo dobre. Však to má byť dlhodobý režim, tak sa do toho dostaň postupne. Mne to absolútne nefunguje. Proste. A to človek zistí až postupom času, hej. To proste sa nedá. Čiže podľa teba je najťažšie sa do toho dostať. Áno, do toho sa dostať, to je najťažšie. Udržiavať si toto už je také, že zvyk, hej, a v pohode. Po prípade ešte výčitky a porovnávanie sa je v kulturistike, že strašné. To proste, keď človek ide na súťaž a vidí na Instagrame, že to s tou budem stať, nie, a teraz úplne, a katastrofa, a úplne kortizol tam, úplne a dovidenia. To je asi... Vy ženy to prežívate viac ako my muži. To asi, My hej. to prežívame dosť, no Michael. No, tak- Nepochopil by si to, s čím si prechádzame. A kvôli tomu som stále takto oforme, lebo proste... Bo čakáš na svoju Hovorím chvíľu. aj tento týždeň si hovorím, že ty kokos voľaký som nafúknutý, aj mäkší som, než som bol pred týždňom. Tak ale my ženy to máme proste inak. Je to tak, ja viem. To je... Ale fakt, Niekedy by akože... som si prial byť v majovej koži, že neriešim proste, že easy, ty kokos, že to taký chlapák som a je mi jedno, zarastený som. Cítim sa dobre vo svojej koži. A mám tesťák. A ja som stále taký, Ježišmaria, hento na mne, fú, bože, plastika, Kriste, musím s tým začať. Ale viem, že raz sa k tomu dostanem, k tým plastikám, a bude to v piči. Že to Akože plastika je čo? pôjdem dosť silné bomby, to asi všetkého. A dosť. Asi si zväčšiť uši asi. Lebo čo?
No dobre, ideme ďalej. Už som tomu bol veľmi blízko a bol som pri peniazoch a si hovorím, že dobre, mám na to tie peniaze, idem do toho. A našťastie sa to nestalo Jasné, zatiaľ. však akože ja viem, že ty určite raz, keď si na toľkom testiaku, že ti vypadajú vlasy za chvíľku. Tak, čo som preto šiltovka samozrejme. Áno, čo si budeme hovoriť? No veď ja viem, on už má naplánovanú cestu do Turecka, ide si dať napíchať. To bola taká hlboká myšlenka, Michaela. Ďakujeme za hlboké myšlienky. Ako sa hovorí, ak to pomôže jednomu človeku na svete, Tak sa to oplatí! stálo to za to! A tak sa pobúcham sám po seba po chrbte. O týmto tí influenceri tak hovoria, Hej, že presne. aký som dobrý, že ak som pomohol svetu. Hej. Nahrávame ešte, nahrávame. Môžem už ísť? Už sa pýtať nejakú tú serióznu Som otázku. chcel, ale Nech sa páči. ešte niečo? Nech sa páči, dávaj ti priestor. Počkaj, napijem sa ešte k tomu. Dobre, ty sa napí? Na Na zdravie. zdravíčko. Paťo, Zdravíčko. Malý pitný režim. čo ti kulturistika ako šport dala a čo ti vzala? No, dala mi akože jasné slova všetkých asi disciplínu, áno, lenže tá disciplína nie je, že proste tréning, strava, bomby, áno, nie, tá disciplína je proste vo všetkom, to je proste doma, v práci, v škole a tak ďalej, hej, že všade sa to odzrkadlilo a to bolo proste husté, že normálne ja som chodila na tie súťaže, ja som sa učila viac, jak keby som na nich není, hej, že fakt to bolo dosť husté pre mňa, po prípade aj v tej robote, no v robote už som moc nevládala, aj keď som bola v tej príprave, ale ako tak, hej. A proste ono sa to odzrkadlilo do takéhoto každodenného života, hej. To som cítila silno. A čo mi vzala? Nič, asi, čo ja viem, 3 leta, kde som akože nejedla nejako veľa a čo ja viem, to mi nepríde akože podstatné. Ja som normálne išla na dovolenky, neviem, nevidím v tom nejaké prekažky, keď si to človek vie spraviť. Jednoducho, čo by mi mala vzať, no neviem, ľudí, ktorí neboli praví, nie, proste som sa bavila stále s dobrými ľuďmi, hotovo, vybavené. To je taký správny, rozumný prístup. Ja keď som súťažoval, tak čítal som v časopisoch, že to nemôžeš nič. Toto je väzenie. Hej, presne, jak na koncentráku. Žiadne party, žiadni kamarádi, Áno. nič také. Zabudni, chceš byť najlepší, doma, jesť každé jedlo na čas a takto. Jesť, Hej. piť a spať. Na čo? Eat, Však sleep and train. idem na party, alebo respektíve niečo také, no nevydržala som tam moc dlho, hej, lebo však už keď je človek v príprave, tak už akože chce aj spinkať. Takže, ale chodila som akože normálne občas aj vonka, ale myslím takto, že na party, tak som aj bola so svojimi bielkami alebo so svojou kuracinkou, vyzerala som jak debil, hej, ale koho to zaujíma? Nikoho. Všetci si tam hľadili svojho, po prípade sa občas niekto zasmial a však komu by to vtipné neprišlo, aj mne by to prišlo vtipné, keby takého niekoho vidím, je to vtipné, takže čo ja ich nevidím. Proste normálne sa bavím so všetkými a väčšina ľudí akože rešpektuje ten môj šport, ako kto nie, tak... Tak môže ísť. Áno, nemám s takými ľuďmi moc spoločnú reč a nemám dôvod sa s nimi baviť, na čo? Vieme sa mi od toho trochu aj odosobniť, hej, že sú takí ľudia a veľa takých poznám, či už sú lepší alebo horší športovci, ktorí proste nevedia si z toho ani spraviť srandu. Áno. Berú sa hrozne vážne, povieš mu niečo podobné kritike a už to, čo si povedal. Hej. Alebo jednoducho celý život není o bodybuildingu. Hej, jeme, spíme, trénujeme, ale vieme mať aj život pre Boha vedľa toho. Však máme normálne kamarátov, ja mám normálne kamarátov, ktorí nerobia tento šport a viem sa s nimi normálne pobaviť, akože to, že 90% toho, čo vyjde z mojich úst je o bodybuildingu, to už je mimo toho, hej, ale ich to zaujíma, dúfam. Ak sú to kamaráti, Tvária sa tak, áno. a sú zlatí, Platí, keď hej, sa tak platí. tvária, no. tak správny kamarát by sa mal zaujímať o tvoje záujmy. Potom pôjde zas toto meso. Hej. Boha, Paťa, čo to zase ješ? Nebodaj rýžu s mesom, čo ti dáva, tak to si ešte nemala. Paťa, čo to ješ? Rýža s mesom, nehovor. Hej, presne toto. Aká rýža? No, ale rešpektujú to a ja fakt chodím všade, akože ja sa neobmedzujem vôbec.
Povedz nám o svojich plánoch do budúcna. Či už blízkych alebo vzdialených, aké máš plány, najbližšie sezóny. Vzdialené plány mám, keďže mám teraz nejaké veci, čo si chcem poriešiť s osobným životom, tak by som chcela ísť do ďalšej sezóny troška ešte nabrať svalstvo podobne, hej, troška tú, jak sa to povie, fyzik, postavu troška zmeniť, lebo nie som si istá, či by som nechcela ísť do bikín. Neviem, že ako budú na tom moje nohy, či mi povedia, že hej, choď, alebo nie. Si s tým stotožnená, že by si musela páliť svalovú hmotu namiesto toho? Nie, lebo ja si nemyslím, že tam mám svalovú hmotu. Kde, na nohách? No hej. Máš, akože máš tam aj veľa tuku. Akože, no len hej, že proste, že je tam ten tuk a ja si je myslím, že to by si no, dosť dal dole ten tuk a že by mi normálne boli také bikinovské nohy, vieš? To by išlo veľa svalov dolu. Fakt? Popri tom. Tak to má... Zmena! Akože, to je ešte také diskutabilné, že či wellnessky alebo bikiny, ťažko povedať, Je to také vzadu v mysli a už uvidíš, ako to lebo predsa len stále ťa niečo vytvoriť, ten sval, hej, že fakt si do toho dal veľa námahy, veľa rokov, hej, vieš čo ťa to stalo, koľko tej sily proste si do toho dal. Takže neviem, a zároveň tie tréningy samotné bavili by ťa, keby si nemohla ísť intenzívne, že teraz myslíš na to, že dobre, nemôžem ísť 10 z 10, musím ísť 7 z 10, lebo narastú tie... Buď to, alebo že dobre, teraz ideme paliť, tak idem 50 opakovaní s 20 kilami, vieš, že to je tiež také, to je strašne ohovne pre mňa. Akože ťažko povedať, či mi ma to bavilo, to by som musela asi zistiť sama, no. Ja som si to tak trošku teraz zažil, keď mám ten hrudník zranený a to boli moje najobľúbenejšie tréningy, cvičil by som ho každých 5 dní a všetko bolo napumpované, všetko parádne vyzeralo a teraz som taký obmedzený, že ťažké tlaky nerobím vôbec a takto a vidím, že po tom tréningu nemám takú radosť, lebo viem, že som sa musel krotiť, viem, že dobre, teraz to nevyzerá tak, ako to mohlo vyzerať, že vidím, že aj psychicky nie som taký nadšený z toho tréningu, ako by som bol za normálnych okolností, keby som ho trénoval na 100%. Chápem, hej, no toto akože neviem, zabolí asi, ale najbližšiu sezónu by som chcela asi jar 2027, ak všetko vidia ako má, uvidíme, ale dúfam, že hej. A tam teda uvidíme kategóriu, uvidíme všetko, no. A no, uvidíme. Chceš naďalej súťažiť v ICN-ku, alebo niekedy uvažuješ aj nad inými? Uvažujem samozrejme, lebo rozmýšľala som, že to NPC by bolo akože zaujímavé, napríklad z hľadiska toho, lebo môžem ísť aj do ICN-ka, aj do NPC, natural. Poprípade, samozrejme, kebyže som neviem aká vyrysovaná, tak idem aj do normálneho NPCčka, akože že regionálku nejakú, ale to by už som musela ísť potom do ICN-ka na krvné testy, no proste testy, akože tuším na moč, ale proste dopingové testy by som musela ísť, to som sa pýtala Reného, že keby chcem ísť na súťaž, ktorá nie je oficiálne naturálna, tak by som v podstate musela absolvovať tie dopingové testy, čo je akože mne je úplne že jedno, ale asi by som do normálneho NPCčka nešla, lebo viem, akí ľudia tam chodia, dobre, na čo, vieš? Hovoríš o normálnom NPCčku, tá druhá hovoríš o Saxte, hej? Nie, hovorím o natural NPC. Aha, ok. Lebo NPC má aj naturálnu divíziu. Hej, tak myslím. Že to by som, možno by som skúsila, keď tak nejaké, buď Poľsko alebo Maďarsko, možno, neviem, takže ťažko povedať. Takže je to otvorené. Hej, Uvidíš, čo bude. Že nemám s tým problém, kľudne by som aj do sanku si skočila. Kľudne, akože nie je s tým problém. Dobre, teraz ma napadá taká otázka, na čo by si spomenula z tých súťaží všetkých, na nejaké veselé príhody alebo veselé zážitky zo súťaží, keď už tu máme aj toho... Veselé? Ja som taký veselý typ. Tak porozprávajte nám, čo to bolo v Dubaji? Ty kokšo, no, tam to nebolo úplne veselé na tých súťaži. Prečo to nebolo veselé? Pretože my sme mali ísť na pódium, tuším okolo, neviem, to bolo asi okolo 16. sme mali ísť.
My sme boli už nastriekané, ale nemali sme ani číslo, nemali sme ani vlasy spravené, neboli sme rozcvičené, proste len tak, že akože kvázi hotovo, len niekoľko tých vecí nám chýbalo a bolo tak okolo 14:30. Vravíme si, že dobre, to tak 15:20 si pôjdeme robiť vlasy, dáme si čísla a 15:30 sa rozcvičíme, bude to v pohode. Lenže nastal problém, že oni len tak o 14:30 sa rozhodli, že poďme vyhlásiť kategóriu, čo ide rovno pred vami, čiže to bolo nejak wellness novice, tuším, že túto kategóriu vyhlásime teraz, že ide, hej, a aby sa vlastne ostatné nachystali. Tak sme, ty kokos, strašné stresy som dostala, kortizol úplne, že hore, že dovidenia, ty kokos, že čo, ako, ja nemám vlasy vyžehlené, ja som práve vstal, hej, no, tak som si išla vyžehliť vlasy. Hľadala som zástrčku, lenže my sme boli v Dubaji, kde boli tie 3 vlastne a nemohla som to nikde dať, tak ma išiel šľak trafiť, tak sme prišli vlastne do takého make-up kútiku, kde mali tie žehličky, tak tam sme si rýchlo vyžehlili vlasy, čo úplne na rýchlovku, čiže to ani vyžehlené nebolo, ale kašlem na to. Idem sa rýchlo rozcvičovať, bum bum bum, pam pam pam. Zrazu ešte 5 kategórií pred nami. Si robíte srandu? Ja už akože všetko som mala v sebe, hej, všetko. Takže kým sme my išli na pódium, tak my sme dali zo seba ešte celý tréning normálne. To bolo, že babi, pumpujte to stále, dokým nepôjdete na to pódium, lebo to zmizne, hej. No akože fakt, to bolo strašné, akože. Ale stane sa. Hej, a potom, že dobre, už je kategória pred nami, že oni sú už na stage. Zrazu nič nepočujeme. Že to čo? Vyplo elektriku, bomba, super, svetla, nič nebolo, super. No ale potom sa to už nejako obnovilo, všetko bolo v pohode, takže ja som si to tam strašne užila, tam to bolo akože extrémne super, akože tam úžasné. A ako si tam skončila? Tam som bola 3, no. Bol to tvoj najväčší úspech toto? Povedala by som hej, lebo to bolo proste medzinárodné pódium. Takže to už bolo niečo iné, ako keď si na Slovensku na súťaži. A bola to tvoja prvá medzinárodná súťaž toto? Nie, ešte predtým som bola v Poľsku a to bola vlastne moja prvá taká medzinárodná. Inak som súťažila iba na Slovensku. A tak v podstate aj tie naše slovenské sú medzinárodné, že môže tam kdokoľvek z iných krajín prísť, takže... Áno, ale je stále na Slovensku doma, vieš, takže je to také. A akože ja som mala rok dozadu ísť ešte do Španielska na súťaž, lenže v ten istý deň, ako sa konala súťaž, ja som mala stužkovú, takže ja som bola taká, že vyberám si stužkovú, ale budúci rok vás sa pridám, takže som sa pridala. Takže to, nebolo toto Španielsko, kde som ja bol na jeseň? Áno, to, hej, tam som mala ísť. A nakoniec, áno, šla na miesto mňakýka. A ako si tam riešila stravu? V Dubaji vlastne, bola si ďaleko? No, to je celkom vtipné, to my sme si, že ako to ideme riešiť, že ideme si navariť dopredu, alebo ako, že my ideme byť na hoteli, preboha, my si musíme ešte variť mäso, rýžu a tieto veci, čo ideme robiť. Noreku kúpme rýžovar za 9 eur a tam je tá donáška, že proste oni to donesú za 2 hodiny, to bola úplná bomba, fakt. Za 9 eur si ho kúpili? Za 9 eur sme kúpili rýžovar. To bola bomba, akože fakt, že paráda, super. Takže taký nejaký malý rýžovar. No, akože bol maličký, ale takýto asi. Hej, takže ten sme tam aj potom nechali. My sme aj rozmýšľali, že či budeme trepať náš vlastný, ale to by zaberalo veľa miesta v kufri, či by sa to neroztrepalo, lebo oni robia kadečo s tými kuframi. Tak sme tam kúpili a bola to paráda. Sme si kúpili všetko, akože aj loparík, nožiky, všetko, hej, ako topka. No. Čiže tak? Brali to vážne, no. Niekto iný možno, a však už aj tak cukruje, dám si toto. Hej, alebo potom, že niektoré tam varili však mäso v kanvici. Ale len raz. Na Izraku som počul, že varia parky v kanvici, ale to mäso v kanvici, akože to som ešte nepočul. No, to je extrém. sa vynájde, no. No, ja by som to proste nerobila. Už len to, že tí ostatní hostia, keď tam prídu, tak proste... No, ale tak chápeš? vlastne jeden kávovar sa tam pokazil, ale rýžovar ste im dali vlastne, ste im darovali, takže sa to tak áno, jasné, akože, ale my sme to nepokazili, hej. Ja viem, vesmír je v rovnováhe, každopádne. Sme jedna reprezentácia, jeden tým, podržíme sa. Hej, potom tam bolo strašne inak čudné to, že my sme nemali proste pod
pod nohy sme nemali také tie lepky, hej, čiže my sme tam kráčali po všetkom hnedom, čo sa dalo, čiže sme mali celé hnedé akože spodok nohy. No, to sa nedalo vyčistiť. A my sme boli v tých bielých perinách s totálne špinavými, hnedými nohami. To bolo strašne vtipné. Alebo naše obžeračky, to bolo úžasné, lebo tak po tom všetkom to bolo strašne super. Bolo to proste v inej kultúre, nie že by sme tú kultúru využívali. Neužívali, určite ste ju zneužívali. My sme chodili do fast Nechcete ísť niekde inde, KFC, McDonald's a Burger King. Presne. No a poďme vyskúšať tento fast food a tento fast food. Hej, to bolo super, ale bol to zážitok, akože to Dubaj to je úplne extrém, ako fakt Čiže paráda. neľutuješ, že si tam bola? Nie. Nikdy. Pekné počasie, všetko sa to tam Áno, proste akože vyšlo. pekné počasie, no to bolo počasie, že do 5. nevychádzaj vonka, lebo zhoríš. A tak to sme si my zacvičili a potom Hej. od 5. do 4. sme mali. Áno, to bolo, že Pohode. o 9. ideme na raňajky, hej, naraňajkujeme sa, ale tak, že my samozrejme, jak to bol spomalený metabolizmus, či zrýchlo, to je jedno. Proste my sme mali stiahnutý žalúdok, takže my sme takto ležali na izbe 2 hodiny, kým nám vytrávilo. A potom sme boli ready na tréning. Po tréningu sme sa zase najedli, takže zase sme takto ležali. A potom už bol večer. Po súťaži samozrejme. A potom už sme večer mohli ísť aj vonka. A to bolo také, že o polnoci my s kamoškou z Naty, čo je tiež wellnesska, tak Pozdravujeme. Pozdravujeme. Tak sme napísali Paťovi, že o polnoci na recepcii. A o polnoci sme išli vonka. A ty si nespal o polnoci, kulturista? No ja viem, že ťažko uveriť, ja správne som vidím. On sa reálne s nami zabával. On mi to rozprával, že ste boli dobrá partia. Že Áno, akože tam to bolo fakt, že topové, že to bolo úžas. A ty, Paťo, na čo si spomínaš také? S dievčatami, čo ste také zažili? No, Čo ti utkvelo v pamäti? To ti asi najlepšie porozprávame, keď budeme všetci traja na nejakom budúcom podcaste. Hej, ale akože bolo super, keď sme išli autom v taxiku a pustili sme si 6 s tým jedným taxikárom horky, že slíže. A on mal kultúrny šok A my proste. sme tam vrieskali, ale Vrieskali. takým spôsobom, že... Ako? Ktorú pesničku? Silný refrén? No a všetky také hitovice Hej, najlepšie. úplne to bola topka, hej, a Tak už nás iba vyhodil potom, ani nechcel, nepýtal. Akože on bol taký slušný, že nám nič na to Nie, Hej, To ale bol oni frajer. všetci boli strašne v pohode, tí taxikári, hej, že tam tí ľudia boli v pohode všetci, hej. Ako tam to bolo úplne inak. My sme napríklad zhodili zmrzlinu, kamoška Olinka, ona proste išla si spraviť fotku a že takto si dá kornutok, padol celý na zem, akože tie zmrzky, takže oni, jak to videli, to bolo hneď z tej zeme akože sprátané a zároveň sme ešte aj dostali ďalšiu zmrzku zadarmo. To by sa proste na Slovensku nestalo. To ešte 3 dní by tam kyslo, hej, dokým by to dážď nezmyl. No nejakí psičkári by to tam... No, asi tak. A takže to bolo super, no. A potom vlastne tam boli také chytaky, že všetci vás tam lákali všade. Taxikári vám tam hovorili do you need taxi? Proste, že nie, že zavolám si taxík, tam proste ten taxík prišiel za vami. My sme sedeli na zemi a prišiel Ujo na Tesle, že či nepotrebujeme taxík. Reku, ideme s tebou. Nevieme kto si, nemáš ani označenie, že si taxík. A predstav si, že oni idú zo súťaže zmalované, jak také ruské one. A oni si nastúpia do takého auta. 2 baby, hej? 4 sme boli, 4. No ešte lepšie. No, takže 4 baby sme nastúpili nejakému A to kde chlapíkovi. ste išli? No do hotela. Aha. Hovoríš, sedeli sme na ulici. Skončilo to na hoteli, no. Hej. Našťastie. Bolo to barzne skončilo. Vôbec sme nevedeli, kam ideme. V Dubaji s nejakými Arabmi, ale... Topka, akože. A že tam tie obchody boli otvorené 24/7, čiže my keď sme o 3 ráno dostali chuť na niečo, že poďme sa najesť. Nebol tam ale alkohol. Asi vám ani nechýbal. Ale akože nie, zase my sme sa vedeli zabaviť aj bez toho, ale boli sme takí, že nedáme drink alebo tak. No, drinky boli za cenu obličky a keď sme chceli, že normálny alkohol, tak to tam neexistovalo v tých obchodoch, že v obchode reálne nekúpite alkohol, to musíte ísť do špecializovaného obchodu na to. Takže
to do 10. večera, my sme až po 10. žili. Takže, no. Hej. Pekná krajina, inak všetko. Ale akože nechcel by som tam asi žiť. Tí ľudia, všelijakí, nechcem byť rasista, ale Izraelci a títo, oni sú ako trošku mimo. No, bolo to také, akože bezpečná krajina, to je super, ale mne by to jednoducho chýbalo to, že napríklad zmena počasia. Lebo tam máš iba, že 40 alebo 50 stupňov. Tam nemáš moc medzi, hej, že nie je to také, že jar, leto, jesen, zima. Tam máš, že leto, väčšie leto, najväčšie leto. Takže to je také, že ešte aj ten dážď tam majú umelý. A neviem. A čo vravíš na konkurenciu na stage? Ako sa ti pozdávali dievčatá? To bolo také, že my sme normálne dostali listinu, asi deň alebo 2 dní pred súťažou, tuším, sme dostali listinu, že tak, s týmito budete súťažiť inak. A ja kúkam, že to nemyslíte vážne, že ste mi to tu reálne doniesli, tak ja takto pozerám každú jednu babu, som našla na Instagrame, ako vyzerá. Najväčšia chyba, presne tak, to nemôžeš toto robiť. Áno, všetky vyzerali bombovo a ja vravím, že tak, ja som skončila. Normálne, že som tu teraz, že dobre, ale som v Dubaji, nie? Ešte som sa tak utešila, také slova utechy, že veď hlavne, že som tu, nie? Veď na Instagram si dám, že nominovaná na majstrovstvá sveta. Áno, že som vlastne v Dubaji, že super akože, ale samozrejme bola som taká, že dosť smutná, že asi nic z toho nebude, no. A potom vlastne prišla som na to pódium a 6. miesto tam, 5. miesto tam, 4. miesto tam. A ty kokos, že to čo? Zabudli máme Zabudli na mňa, že to čo sa deje? One more time? Ja som bola úplne akože, úplne v prdeli som bola z toho, lebo to som nechápala. No lenže ako, ja som, kvázi som spĺňala tie kritériá, hej, že proste ten spodok je dominantnejší ako ten vrch. Áno, že proste nemá to tam byť vyrysované, ako keby som figúra napríklad. Takže možno aj tým, hej, že... Ja som sa na to pozeral len tak dodatočne, lebo keď ste boli na pódiu, tak som sa v podstate pozeral na vás dve prioritne, teba a na ty, lebo som vás aj nakrúcal, na Olinku prípadne, ale tie ostatné som neregistroval, ani tú víťazku to bola Austrálčanka, tuším, čo to vyhrala, že? Ale tak dodatočne, keď som sa na to pozeral, tak pozerám, že akože boli ste každá úplne iný body type. Úplne. Takže bolo to ťažko a nikto tam nebol taký, že ideálny víťaz, ale tá Austrálčanka akože tá bola tak na úrovni Olinky a Olinka si myslím, že nebola vzďaleka v takej forme, ako bola na Slovensku. Na Slovensku sa nominovala či v Poľsku? Na Slovensku. No, myslím si, že tam mala užší pás, niečo málo, čo som videl, ťažko mi to je hodnotiť, že mala užší pás, tuto už bola taká, že trošku mimo formy, že už to nevyzeralo tak dobre. Aha. Až tú Austrálčanku by som možno videl tak okolo nej a že ty a Naty ste podľa mňa boli lepšie. Naty bola príliš ostrá, ty si mohla byť zase ostrejšia. Áno. Hej, takže to vám v podstate chýbalo na to, aby ste boli decisive winner. Hej, no. To bolo také. No ale za seba to ako hodnotíš? Za seba akože dosť pozitívne, hej, ja som bola rada, samozrejme, však boli tam tie nedostatky a to sa dá zlepšiť, ale ja som bola akože šťastná, to bol môj najväčší úspech, takže ja som bola šťastná. Fakt, bolo to vidieť na mne. Ešte sa vrátime k Poľsku, tam si bola aj v Poľsku na súťaži. Áno. A mala si nečakanú návštevu. Hej, áno, tam za mnou prišli kamošky proste. Som bola, že v Poľsku a že raz tam nikto nepríde, že ideme ako tým baby a že tým TT Academy. Ale zrazu počujem len tak, som stála niekde, hej, a zrazu, že 76. Sa pozerám, že kto kričí moje číslo, že to čo je. A to nebol hlas báb z našeho týmu. Som sa tak otočila, kúkam, že to čo? A moje kamošky sa rozhodli v noci, že proste ideme Flixbusom a spravíme Pati transparent. Toto je pekné gesto. To bolo úžasné, hej. Ja som strašne vďačná za moje kamošky, oni proste najviac. Ale my to chápeme aj z tej druhej strany vlastne, keď ťa niekto podporí na tej súťaži, tak je že to je fakt, že topka. A človek, keď počuje svoje meno alebo svoje číslo,
to strašne ma to vie podporiť, hej. Ja sa síce nepozerám na nich, lebo však ja sa pozerám len na rozhodcov, zároveň ich ani nevidím cez tie svetlá, lebo tie svetlá ti fakt, že žiaria do očí, takže ty jediné, čo vidíš, sú tí porodcovia dole. Takže ja sa pozerám iba na nich, respektíve ja sa pozerám na toho rozhodcu, ktorý sa pozerá na mňa. Vždycky. Hej, že ja sa na nich pozerám všetkých, plus minus, ten, ktorý sa pozerá na mňa, tak jemu sa pozerám do očí. A žmurkáš na ne. Jasné. Mňa by to znervozňovalo, ja by som sa pozeral na niektoho, ktorý sa na mňa pozeral. Dobre, takto som v pohode, tam neviem, niekto na mňa sníhadí. Na čo čubíš tam? Presne, Pozor sa ide. Nech si ty pozerať. Nie, ale presne toto ja robím, akože, lebo oni, napríklad ja som bola strašne nervózna, keď toto mi robili ale v Saxte, tunak nie našťastie, ale v Saxte mi to robili, že dobre, keď pôjdem ten svoj iWalk, tak proste sa tam postavím, chvíľku pooddychujem, že nemusím sa v kuse napínať a tak, že to bude v pohode a potom sa budem pozovať, hej, keď budeme spolu. No lenže v Saxte som prišla, dala som iWalk, postavila som sa na kraj a typečka, že a tak to na mňa pozerala. Ty kokos, stresy, bomby, triaška jak hovado, pardon. A takto som bola. Ale to bola prvá súťaž tvoja? Nie, druhá. Ale tak to bol strašný stres, hej, a fakt, že na tých podpätkoch zo Saxtu, toto akože to je taká babská vec, ale na tých podpätkoch, ktoré majú tú tenkú platformu, to je asi tá najhoršia vec, ktorú si baby môžu kúpiť. Majú iné podpätky v Saxtu? Áno, no nie že iné, to si môžeš dať aj do ICNka, ale jednoducho na čo si budeš robiť zle. Je to fakt, že hrozné a človek na tom nevydrží tak dlho. Lebo tunak, keď máš tú platformu vyššie, tak proste ono sa ti to tak pekne tiahne. Ale tunak ono to ide, že takto. A to je fakt, že strašná bolesť. Ako je super, keď v tom človek vydrží, ale na čo, keď nemusíš? Chápeš? A bolesť úplne zbytočná. Takže no, a úplne inak sa v tom pozuje. To keď niekto učí proste, ja neviem, tieto ICN-kovské pozy, a.k.a. NPC pozy, učí v tých tenkých topánkach, to nemá zmysel. Tie topánky sú spravené na ten druhý posing. To není to isté. Nech mi nikto nehovorí, že je. Proste není. No. Toto by sa nevieme veľmi vyjadriť s topánkami k plavkám. Aj tie plavky sú inakšie proste. My nenosíme topánky pri pozíne. Akože je to vlastne jedno, že v ICN-ku, že ktoré plavky, že či tie kamienkové, alebo že či tie, ktoré sú celé spojené, to je jedno, ako komu vyhovuje. Ja som si tento rok prvýkrát vyskúšala tie, ktoré sú kamienkové a akože je to paradička, je to úplne super. Hlavne to nemusím 550 krát zaväzovať, čo je paráda. Takže mne to vyhovuje. Hlavne som tento rok išla do takej farby, že nech úplne, že žiarím celá, to je strašne podstatné proste, aby si to baby vedeli vybrať. Hej. A tým, že som mala úplne, že blond vlasy, že až biele, to v Poľsku bolo vidno fest. Ale v tom Dubaji až tak nie, ale dalo sa. Slnko vyťahalo. Z Polska máš také asi najkrajšie fotky, sa mi ľúbilo aj to pozadie tam už, tuším, bolo občas také modré, že to fakt pekne všetko ladilo. Hej, to bolo úžasné. A fakt som tam bola, že tmavá extrémne, až moc by som povedala. A v tom Dubaji to bola, farba bola super, sušenie bolo super. Bolo to fakt super? Ako v Dubaji, hej, lebo tam si nemal proste, že odpornú, hnusnú, desivú zimu. Lebo ty, keď si proste na tom nižšom percente tuku, však na ty tam umierala od zimy napríklad. A to sa proste trasieš, hej, a to akože na čo je dobré, však tie svaly majú byť teple. Ja a v Dubaji to tak bolo. No. Nie som zahriatý, nemám to. Presne. A tam bola strašná zima. Ešte ten studený vzduch na vás fúka, že bomba. A v Dubaji síce bol tam, že jeden fúkarik taký, a že všetky točte sa, ale bolo to zase, bolo tam teplo, nie že teplo, bolo tam fakt, že príjemne. Tak akurát, no. Úplne ideál, že to som ešte asi nemala. Lebo tam v Dubaji hrozne veľa ľuďom pokazili farbu. Áno. Kika figúra, aj tento, jak sa volá? Aj Zuzá. David? Hej. No, David bol Davidovi čo spravil. Jak švolko, Ja som videl proste. iba fotky z neho to tieklo. David mal ksicht, ako keby to proste, že jemu to strekli a on si to proste celé takto.
To tak vyzeralo. Ako keby sa jeho lietadlo zrútilo, mal popáleniny, tak vyzeral v tvári. Ježiš, chudák. A ja som ho videl To je super backstage, príklad. než išiel na pódium a pozerá, že David sprav s tým niečo, a už s tým nevedel nič spraviť, lebo to bolo tak dojebané, že... Ja iba podľa fotiek som videl. Hej, ale tak proste to není už chyba toho človeka, to oni majú spraviť, to je ich úloha, hej. A mne jeden pán, že tuto sa mala biele takto, hej, lebo však človek, keď si takto napríklad biceps pumpuje, tak toto sa mi celé dalo troška dole, keďže to nebolo moc zaschnuté. A mala som to biele. Tak on zobral valček, že mi to ide pre valčekové. Ešte horšie. A ešte horšie, proste to bolo ešte belšie a belšie a on... OK, good. No, to není good. A to z tej diaľky to väčšinou nie je vidno, Hej, až hej, tak akože, no. prežívame všetky detaily, aby to bolo dokonalé. No jasné, akože to potom hej no. No, Za mňa všetko. Hej. Čo ťa napadlo ešte? Ty si dobrá, lebo ty ideš bomby. Pekne. Tak to má byť na podcaste. podcaste. To tak byť, áno. rozprávam. Teba čo ešte napadá, Paťo? Asi nie. Za mňa všetko. Keby niečo, tak dáme nejaké pokračovanie ešte. Jasné, Ešte jasné. máme, budeme mať na to čas.